Peršie vystúpenia oficiálne, boli tam troška nedostatky, lebo to je trojhlasná forma, takže... Ale niekto niečo. Voláme sa kantar, je to... Slovo kantar je také univerzálne, v rusínštine kantar značiť kantar postroj na koňa, hej, to je úzda postroj na koňa. Šumné. Slovo kantar sa naskytuje takisto v zemplínštine, takže to je také univerzálne a v talianštine slovo kantáre je spivati. Máme univerzálne meno. Kolega, to je Miško Sakvár od Levočí, vyniesť Olšavici, to je rusnácké selo na Spišu. Jaro Mihalič môže s menom Mihaličom našho hvariť, je to syn legendárneho harmonikára Ivana Mihaliča z Humenoho. No a ja A harmonikár? Harmonikár je Peťo Holotňák, je to Spišák, hej, je to náš vlastne východňar takisto. Takže Peťo sa... Všetko naše. Ďakujeme Maťovi a Maťo Veličko.